knižnici Ružinov nenájdete len knihy, ale taktiež aj krásne obrazy. Ich priestory skrášľuje nová výstava ukrajinskej tvorivosti. Autorka výstavy sa už dlhé roky venuje maľbe. Tentokrát sa rozhodla nejaké zo svojich prác venovať aj do knižnice. Na tejto pobočke na Ovrati 52 si to ten priestor dokonca vyžaduje. Takže my sme nechali špeciálne pre takéto príležitosti aj namontovať závesný systém na obrazy a práve ten priestor s tými obrazmi v spojitosti s knihami, s regálmi ožil. Takže tešíme sa z toho a sme radi, že sme mohli opäť otvoriť tento rok výstavu. Som snažila sa urobiť výstavu pre slovenských ľudí, щоб mať s nimi dobré vzťahy a ukázať ukrajinskú kultúru. Obrazy sú namaľované pestrými farbami. Autorka chce prostredníctvom nich ukázať svoje emócie a dušu. Snažím sa malovať také obrazy, čo tam bol mír, pokoj, čo byl optimizm, radosť. A ja som milujem malovať jasnými farbami, veľmi jasnými. A čo ľudia pozerajú na obrazy, hovorili, aké pozitívne. Výstava potrvá až do 9. februára. Návštevníci si budú môcť obrazy nielen pozrieť, ale aj zakúpiť. Viem, že výstava je predajná, takže ak by mal niekto záujem si nejaký obraz zakúpiť, tak nech sa spojí s našou pani knihovničkou, ona potom odozdá všetky informácie ďalej. Pre TVR Valeria Konevich.